Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s videom z hry Mu Legend. Mu Legend je pokračovateľ hry Mu Online, pri ktorej som strávil tisícky hodín svojho času na slovenských a českých serveroch, napríklad ako Locrus alebo Triforce. Mu Legend je hra, pri ktorej som strávil posledný mesiac však. Na korejskom serveri som hral túto hru pomocou použitia VPN-ky a pomocou účtu, ktorý som si kúpil. Zaujímavá informácia, pokiaľ chcete hrať v Koreji, tak by ste museli mať vlastne účet, ktorý je prepojený s korejským telefónnym číslom, takže je to pre Európana veľmi veľmi zložité, proste pokiaľ si takýto účet nekúpite. Za posledný mesiac som túto hru spoznal v značnej miere. Samozrejme nie úplne, pretože niektorý content je určený pre viacero hráčov a samozrejme je zložité zoháňať na takomto serveri, kde rozprávajú všetci po korejsky a veľmi málo kto po anglicky nejakú tú partiu a dorozumieť sa s nimi, takže tieto veci ma čakajú na európskom serveri, ale ten už začína za pár dní, konkrétne 7. novembra. Maximálny level v tejto hre je 65. Očakávam, že sa tento level v budúcnosti bude zvyšovať, pretože sú zóny v hre, ktoré ešte stále nie sú prístupné. A napríklad v úvodnej scéne vytvárania vašeho charakteru a v takom intro príbehu hráte za charakter, ktorý má level 100. Endgame tejto hry spočíva z daily questov, cez ktoré získavate rôzne meny, ktoré môžete využiť na zlepšovanie svojho gíru, a taktiež to, že plníte každý deň tieto questy, vám dáva ďalšiu menu, ďalšie platidlo, za ktoré ste schopní potom neskôr kúpiť najvyšší tier gíru, ktorý je získateľný v tejto hre, a to sú setové gíry, ako poznáte z iných hier. Gíry, ktorých keď máte viacero kusov, proste tak vám to dáva bonusové opty. Táto hra ponúka veľké množstvo spôsobov, ako zlepšiť svoju postavu. Či už od systému levelovania krídel, alebo zlepšovania defenzívnych alebo ofenzívnych vlastností vašeho gíru, až po zlepšovanie peta. A váš pet a jeho sila sa započítava do vašich DPS. Napríklad v hre je aj socket systém, takže si môžete vytvoriť sokety do svojich itemov, miesta, do ktorých sa dajú dať teda drahokamy. Dáte do toho drahokamy a váš gír sa stane znovu oveľa silnejším. Teraz prichádza časť videa, v ktorej niektorých z vás odradím od tejto hry, aj napriek tomu, že som vás možno nadchol zatiaľ týmto videom. Táto hra sa dá nazvať pay to win. V tejto hre sa dajú kúpiť skiny a tie skiny vám zlepšujú vaše štatistiky, vašej postavy. Vám zvyšujú DPS a to je doslova vlastne to, čo by sme nazvali pay to win. Vaša postava sa stane silnejšou, keď do nej investujete. Skiny krídel a skiny oblečenia postavy vám zvyšujú movement speed alebo mana regeneráciu, dokonca aj HPčka alebo dokonca aj attack, čož by mal byť attack speed. Hra obsahuje aj prémiový účet, ktorý určite budete chcieť mať v tejto hre zaplatený iba kvôli tomu, aby ste progresovali dostatočne rýchlo daným kontentom, ktorý je pripravený pre vás v tejto hre. V tejto hre je pripravený pre vás prémium účet dvoch levelov. Jeden level je Gold, ten obsahuje veci, ktoré vám šetria čas, ako je napríklad to, že nemusíte bežať do mesta na to, aby ste si opravili gear u vendora, môžete si ho opraviť sám. To isté s rozbijaním nechcených vecí na materiály, môžete si to spraviť sami, nemusíte s tým otravovať proste vendora, alebo respektíve sa otravovať tým, aby ste išli do mesta. No však ten Platinum účet obsahuje trošičku veci, ktoré by sa znovu dali nazvať trošičku pay to win, ako napríklad Boost Soul Expo. Soul Exp potrebujete na to, aby ste zvyšovali svoj soul level, a soul level je v skutočnosti paragon z Diabla. Hráč s najväčším soul levelom na tomto serveri má 298 soul level, no a v skutočnosti maximálny soul level by mal byť niečo okolo 500. Napriek tomu všetkému, i keď táto hra je pay to win, ja sa na ňu teším a vôbec mi to nevadí. Moja najobľúbenejšia mechanika tejto hry je práve to, že keď vás príšera zbadá, tak vás začne naháňať a nikdy s tým neprestane. Aggro range v tejto hre je nekonečný. To vám dovoluje sa dostať do situácie, ako je táto. 1 versus XY príšer, no a jednoznačne keď v takejto situácii sa ocitnete, tak vás to veľmi veľmi poteší, pretože poprvé ste to ustáli, po druhé to bolo epické, že ste porazili všetky tie príšery naraz, no a po tretie ušetrili ste si kopu času, pretože ste nemuseli 30 krát zabíjať 5 príšer, ale zabili ste všetkých 150 príšer naraz. Jedna z najzaujímavejších vecí v tejto hre sú kostýmy, ktoré táto hra obsahuje. Sú to naozaj šialené dizajny a táto hra sa nejakým spôsobom nesnaží byť proste serióznou. Snaží sa zabaviť svojho hráča a to na tej hre veľce, veľce cením. Dúfam, že toto nie je len korejský server, ktorý má takéto kostýmy, a že to bude aj Európa, ktorá pôjde trošičku takýmto šialeným štýlom a bude nás hostiť všelijakými halloweenskými eventami alebo GM eventami, Game Master eventami, admin eventami, ktoré som už videl proste tu na v Koreji.
No a posledná vec, ktorú musím jednoznačne spomenúť, pretože to je asi pre mňa najlepšia časť tejto hry, je v skutočnosti to, že táto hra vás nenúti pri nej sedieť celé dni. Môžete, keď chcete, ale nezískate až tak veľké množstvo progresu, ako keď si ju zahráte 1,5 hodiny denne, čož je v skutočnosti ten čas, ktorý strávite pri denných questoch, pri vašich dailyčkách, ktoré chcete každý deň jednoznačne ukončiť. V jednom z dailyčiek dostávate okolo 800 000 goldu ako neprémiový hráč, ako super prémiový hráč, ktorý je ochotný do toho investovať kopu peňazí, proste každý deň ste schopní získať až 3 milióny. Tieto questy však, keď si dokončíte každý deň, tak už potom môžete kľudne vypnúť túto hru a ísť hrať čokoľvek iné, alebo ísť do takej tej veci, čo sa volá reálny život, alebo tak nejak. Touto hrou plánujem naplňať aj obsah svojho streamu, takže keď 7. vychádza táto hra, tak môžete očakávať 7., že ju budem aj ja streamovať. Neviem, ako často ju budeme streamovať, ale jednoznačne viem, že budem chcieť založiť nejakú tú guildu a hrávať túto hru s vami, takže na to sa môžete tešiť. No a to už je asi všetko na toto video, takže toto bolo Mu Legend, pokračovateľ Mu Online, mojej veľmi, veľmi obľúbenej hry z detstva a ja sa s vami lúčim. Majte sa. Peace!